Aj do novembrového vydania relácie Energetika sme pripravili niekoľko zaujímavých tém. Začíname v Liptovskom Mikuláši. Európsku úniu oslovil projekt na zníženie energetickej náročnosti Mestského úradu. Dostali na to takmer 2 milióny eur z eurofondov. Budovu Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši postavili v 80. rokoch minulého storočia a hoci takáto verejná budova by mala byť pre občanov vzorová, jej hospodárnosť má značné rezervy. Budovu teraz môžeme klasifikovať ako budovu energioplýtvajúcu. To znamená v triede niekde F a G. A týmito úpravami ju dostaneme do triedy B, kde sa stáva energeticky hospodárnou. Našťastie termovízna kamera doslova v hodine 12. zapla alarm. Termosnímka objektu potvrdila to, čo bolo avizované, že objekt je energioplýtvajúci. Teplotné anomálie na fasáde. Je vidieť, že úniky tepla v kritických detailoch fasády sú značné. Tak pri oknách, ako aj pri ľahkom vodovom plášti. Prezraďme pointu, kam to celé má dospieť. Po rekonštrukciu každý rok ušetríme zhruba 100 000 eur. Na samom začiatku stál energetický audit budovy. Držím v rukách, my tomu hovoríme Bibliu projektu. Je to energetický audit Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši, ktorý nám exaktne potvrdil, že na základe vykonaných opatrení, ktoré boli naprojektované a ktoré budú na objekte vykonané, príde budova k šetreniu okolo 60 % energií ročne. V číselnom vyjadrení sa bavíme o sume vyše 100 000 eur. Pri náklade, ktorý by sa v tomto období zdal vysoký, bavíme sa o sume 2 miliónov eur, máme návratnosť v priebehu 20 rokov, čo je na tento objekt a túto situáciu výborný výsledok. Stavebné úpravy kladú dôraz na komplexnú obnovu obálky budovy. Nejedná sa len o samotné zateplenie budovy, ale o celý systém rekonštrukcie, aj vyregulovania samotného vykurovania, inštalácie solárnych panelov, vyregulovania kotóne. Popri výmene okien, popri zateplení strechy, popri výmene svietidiel je tu aj regulácia ústredného kúrenia, takzvaná tá, že sa tam majú termostatické hlavice, ktoré sú nastavené čidlom na vonkajšiu teplotu. A tá vonkajšia teplota automaticky, keď sa znižuje alebo zvyšuje v zimných mesiacoch, automaticky reguluje aj ústredné kúrenie, čiže aj úsporu. Plášť, ktorý budova mala, bol navrhnutý izolant a hrúbka v rámci nových noriem, tak aby spĺňala požiadavky, ktoré sú kladené v súčasnosti na tepelný odpor. A keďže architekt trval na pôvodnom stvárnení objektu, fasáda bola zase, alebo bude opatrená zase ťažkým kamenným obkladom. Za obeť padol aj drahý bulharský mramor, bývala pýcha tejto socialistickej budovy. Nový obklad je navrhnutý keramický, mnohí občania nad týmto len nechápavo krútia hlavou. Jedná sa o špecifičnosť tým, že budova je opatrená mramorovým obkladom, ktorý však pod konštrukciou nemá žiadnu izoláciu. To znamená, že budova bola doslova energioplýtvajúca. Možnosť riešiť túto budovu naskytla výzva, ktorá riešila verejné budovy a náš projekt, ktorý sme vypracovali, zahŕňa demontáž pôvodného obkladu a montáž nového s tým, že fasáda je opatrená izolantom. Hoci budova bude vyzerať rovnako ako predtým, dúfajme, tak bude o mnoho efektívnejšia. A na čo je to celé dobré? Tento typ fasády nám dáva záruku, že objekt sme mu minimálne o 30 rokov predĺžili životnosť. No, nejde len o peniaze. Celý zmysel projektu nie len v samotnom zateplení, ale aj v zlepšení podmienok pre zamestnancov Mestského úradu, ale aj iných inštitúcií, ktoré tu máme, napríklad Mestská polícia alebo Oblastná organizácia cestovného ruchu región Liptov a podobne. Tak ja myslím, že kvôli týmto zamestnancom je to tiež dôležité, pretože sa nám často stávalo, že v zime mrzli, v lete zasa nevedeli vydržať veľké teploty a
tak toto bude, myslím, tá vyváženosť teplotná úplne v poriadku. Tu sa stretla iniciatíva mesta spolu s našimi poznatkami a boli sme medzi prvými, ktorí takúto možnosť financovania zo štrukturálnych fondov dostali. Veríme, že tento trend sa v republike zachytí a tých verejných budov bude riešených viacej. Nasledujúci príspevok potvrdzuje, že legislatíva a rekonštrukcia bytových domov tvoria spojené nádoby. Keď v parlamente, na ministerstve dopravy a výstavby i v komunálnej politike víťazí pragmatický prístup, profitovať z toho môže len občan. Od 1. novembra platí zákon, ktorý umožňuje vyberať poplatok za rozvoj. Miestny poplatok za rozvoj schválili ešte 20. novembra 2015 poslanci Národnej rady. Samospráva má pomôcť pri budovaní sociálnej a technickej infraštruktúry potrebnej na stavebný rozvoj a zároveň má brániť korupcii. Mestá a obce si môžu tento poplatok stanoviť v rozmedzi od 10 do 35 eur za štvorcový meter podlahovej plochy začatej stavby. Všeobecne záväzným nariadením sa individuálne v každom meste osobitne určí konečná výška poplatku. Jeho zavedenie je na báze dobrovoľnosti. V konečnom dôsledku tak budú o zavedení poplatku rozhodovať konkrétne osobitné podmienky, ktoré v danom meste či obci panujú. Predsa iná situácia je v Bratislave, v Nitre alebo v Trnave a iná v mestách ostatných regiónov Slovenska. Z takto získaných peňazí sa dajú eliminovať negatívne dosahy investičnej činnosti. Jeho výnosy by totiž mali smerovať do budovania ďalšej infraštruktúry alebo skvalitnenia a rozšírenia už existujúcej infraštruktúry. Nemalo by to však byť len o príjmoch, ale aj o rozvoji. Zdravý sedliacky rozum sa totiž prihovára za to, aby poplatok za rozvoj obišiel obnovu budov, vrátane zatepľovania. Nevyhnutný legislatívny návrh k tomu predložili na októbrovú schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky poslanci za Most Híd Gábor Gál, Peter Antal a Peter Vörš v novele zákona o miestnom poplatku za rozvoj. Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja návrh poslancov odborne odobrilo a podporilo. Poplatok za rozvoj by sa nemal vzťahovať na zateplenie bytového domu či údržbu stavby. Stavebníci by tak nemuseli platiť za zatepľovanie či rekonštrukciu bytových domov. Platné znenie zákona určuje poplatkovú povinnosť za každé vydané právoplatné stavebné povolenie. Poslanecký návrh novely rozširuje a doplňa vymedzenie stavieb, ktoré napriek potrebe stavebného povolenia na ich realizáciu nepodliehajú poplatku za rozvoj. To všetko v záujme zachovania právnej istoty stavebníkov, ako aj jednotnej aplikácie zákona v praxi miestnych a obecných úradov poverených správou poplatkov. Týka sa to najmä stavebných úprav, ktoré priamo súvisia s obnovou bytových domov či iných stavieb, pri ktorých zároveň nedochádza k zmene úhrnu ich podlahových plôch. Podľa predkladateľov k takto definovaným stavbám je možné zaradiť najmä dve skupiny stavebných činností. Ide konkrétne o stavebné činnosti smerujúce k rekonštrukcii obvodového plášťa stavby, najmä zateplenie bytových domov a stavebné činnosti súvisiace s údržbou stavby. Návrh zákona bude mať podľa poslancov pozitívny vplyv na verejné financie, rozpočty obcí a vyšších územných celkov. Sú totiž presvedčení, že bez tejto novely by obce a mestá nemali záujem prijímať všeobecne záväzné nariadenia, keďže by zaťažovali poplatkom aj bytové domy pri ich obnove, modernizácii či zateplovaní. Zmeny by mali nadobudnúť účinnosť 1. januára 2017.
Pre úplnosť dodajme, že od poplatku sú oslobodené stavby rodinných domov s podlahovou rozlohou do 150 m2. Poplatok sa nebude vzťahovať ani na stavby sociálnych služieb a bývania, zdravotníckych zariadení, vzdelávacích či kultúrnych inštitúcií, nebude sa vyberať ani v prípade drobných stavieb, obchádza tiež stavby technickej infraštruktúry či stavby slúžiace na obranu štátu. Rozhodnutie poslancov Národnej rady o tom, aby stavitelia nemuseli za zateplovanie odvádzať mestu poplatok, zanechá stopu aj na úsilí štátu podporovať komplexnú obnovu bytových domov. Obnova bytových domov to už dávno nie je len klasické zateplovanie. Štát cez Fond rozvoja bývania spolu so stavebnými sporiteľňami a komerčnými bankami kladie dôraz na komplexnú obnovu. Nový poplatok by takýto projekt predražil a následne mohol spochybniť aj prístup ľudí ku komplexnej obnove. A to by bolo škoda, lebo Slovensko v tomto smere skutočne pokročilo. Predovšetkým treba povedať, že sa zmenil hlavne prístup vlastníkov k celkovej obnove bytových domov. Máte pravdu, kým sa začínalo zateplovaním, obnovou striech, opravou malých oprav, to znamená, čerpali sa nižšie úvery. V súčasnosti sa zmenil aj nálada, aj apetit vlastníkov bytov, ktorí čerpajú vyššie úvery. Tým sa prispôsobili aj podmienky stavebného sporenia v prospech klientov. To znamená, prečo hovorím v prospech klientov? Predĺžili sme predovšetkým splatnosť úverov. Kým spočiatku pri zateplovaní stačila lehota splatnosti úveru klientom na 15 rokov, v súčasnosti práve splácanie úverov sa posunulo až do 30 rokov. To znamená z dôvodov takého, že čím je vyšší úver, tým si to vyžaduje vyššie mesačné splátky splácania úveru. Na to, aby klienti mohli si dovoliť komplexnú obnovu bytových domov, čiže nie len realizovať zateplenie, potrebujú vyššie náklady a potrebujú menšie mesačné zaťaženie, ktoré sa dosiahne práve tým, že sa splatnosť takéhoto úveru, splácanie úveru predĺží. To znamená, že stavebné sporiteľne v snahe podporovať štátnu politiku obnovy bytového fondu zmenili podmienky. Predovšetkým tým, že sa poskytnutý úver dá splácať dlhšie. Ďalej sa zmenil prístup, možno povedať, aj čo sa týka výšky úrokovej sadzby. Na to, aby sme podporili práve takúto komplexnú obnovu bytového domu, stavebné sporiteľne zvolili metódu, čím vyšší úver, tým nižšia úroková sadzba. Nad 600 000 úveru je možné dohodnúť si individuálnu úrokovú sadzbu, ktorá v súčasnosti sa približuje k 1%. Na čo si teda musíme pri financovaní komplexnej obnovy dávať najväčší pozor? Dostupnosť finančných prostriedkov je buď z verejných zdrojov, alebo zo súkromných zdrojov. Z verejných zdrojov, predovšetkým zo zdrojov, ktoré prišli z Európskej únie, sa naštartoval maximálna možnosť financovania obnovy bytových domov, ktorá v minulosti bola dosť výraznou prekážkou, že sa úvery práve cez štátny fond rozvoja bývania minuli v priebehu 1 mesiaca, 2 a viacej financií už práve, ktoré podporuje štát, nebolo. Súčasne to neplatí. Finančných prostriedkov je dostatok, či už verejných alebo súkromných. Klient si skutočne musí vybrať, či potrebuje finančné prostriedky okamžite. By som v takom prípade skôr zvolila cestu cez komerčnú sféru a cez stavebné sporenie, alebo má možnosť a má časť prípravu administratívne náročnejšiu realizovať a k finančným prostriedkom sa dostať v dlhšom časovom horizonte. Peňazí je len dosť, je otázka, kedy, ako chcem začať financovať. Ako sa vraví, kde je vôľa, tam je cesta. S týmto príjemným konštatovaním sa s vami lúčime, no a dovidenia začiatkom decembra.